Ciao. Tak čo, čo si dnes dáme? Netflix a chill? Dedo, Netflix a chill sa používa, keď si voláš k sebe niekoho domov. To teraz nie je. No dobre, tak si pozrieme Černobyl. Dedo, mám prácu. A čo? Niečo s Martinou? Dedo, prosím ťa, nechaj ma. Waiting here for someone. Only yesterday we were on the run. You smile back at me and you